Vážené dámy, vážení páni, vážený pán predseda parlamentu, vážený pán minister, dovolte mi privítať vás v mene Teach for Slovakia na tomto slávnostnom otvorení druhého ročníka. Dovolte mi ešte využiť príležitosť, že sme dneska na pôde historickej budovy Slovenskej národnej rady a povedať taký možno odvážny, ale ja verím, že realistický sen. Školstvo je ovplyvňované učiteľmi, riaditeľmi, ktorí mnohí z nich dneska sú s nami, ja ich vítam, ale zároveň parlament a každý jeden poslanec obrovskou mierou ovplyvňuje budúcnosť školstva, pretože tá legislatíva a všetky rozhodnutia, ktoré sa schvaľujú, obmedzujú alebo naopak dávajú šancu na rast slovenského školstva. Neviem, či viete, ale podľa mojich informácií, bohužiaľ, ani jeden poslanec Slovenskej národnej rady nie je učiteľom základnej školy alebo bývalým učiteľom základnej školy, pričom všetci vieme, že základné školstvo je pilierom budúcnosti tejto krajiny. A naozaj bez toho, aby človek dobre porozumel tým výstrahám a nástrahám slovenského školstva, môže byť ťažké niekedy v zložitých situáciách správne rozhodnúť. Tá moja vízia, ktorú na tejto pôde by som rád vyslovil, je, že verím, že keď sa tu stretneme možno o 10 rokov, tak práve vďaka Teach for Slovakia, práve vďaka ľuďom, ako sú tu dneska s nami, budeme môcť konštatovať, že už viacerí poslanci Národnej rady boli učiteľmi, aspoň na 2 roky, napríklad cez Teach for Slovakia. Takže toľko taká možno moja výzva na úvod a ešte raz teda vítam našich cenných hostí a odozdávam vám slovo, pán predseda. Musím povedať, že mám naozaj veľkú radosť z projektu a výsledkov, ktorý dosahuje projekt Teach for Slovakia v našej krajine. A chcem len potvrdiť tie slová, ktoré povedal pán Boledovič, že ešte ako minister som bol na viacerých školách a pamätám si tie tváre, ktoré som objavil pri tabuli, ako vysvetľovali tým detičkám niečo veľmi zaujímavé a niečo veľmi dôležité. A musím povedať, že som videl zblízka častokrát veľmi komplikované prostredie, v akom pracujete a v akých podmienkach musia ešte aj dnes niektorí naši učitelia fungovať. A preto musím povedať, že práca, ktorú robíte, je nedoceniteľná, nenahraditeľná, ale naozaj aj veľmi, veľmi potrebná. Pretože naše Slovensko potrebuje ľudí práve ako ste vy, pretože vraví sa, že odvážnym patrí svet a vy ste tú vašu odvahu spojili aj s obrovskou dávkou obety. Ja veľmi dobre viem, že si len málo kto dokáže skutočne predstaviť, koľko driny a toho, čo všetko musíte oželieť a koľko strasti vyriešiť, kým sa veci začnú hýbať vpred a k lepšiemu. A ja oceňujem, že aj napriek tomu, že ste vyštudovali každý niečo úplne iné a mali ste svoju inú víziu v profesionálnom živote, ste obetovali, preto som povedal slovo obeta, pretože ste obetovali 2 roky svojho života pre naše školstvo a verím, že pre našu budúcnosť. Do školstva sa mladí, ambiciózni ľudia veľmi nehrnú a Teach for Slovakia sa chcem poďakovať za to, že sa im podarilo zviditeľniť, že mladí, úspešní ľudia môžu aj v školstve veľa dosiahnuť a hoci nemajú pedagogické vzdelanie, vedia dať deťom rovnako veľa ako šikovný pedagóg a sú nesmiernou pridanou hodnotou pre naše školstvo, aj keď predtým o tom mnohí pochybovali. V minulosti v školstve prebehlo veľa reforiem a nie všetky možno školstvu pomohli, ale mám pocit, keď sa takto stretávame, že už sme na správnej ceste a sám ako politik si ale uvedomujem, že je to možno ešte len začiatok našej ťažkej cesty. Ale je však úplne jasné, že Slovensko, ja to hovorím veľmi často, ako malá, krásna krajina v srdci Európy, ktorá nemá ani nerastné suroviny, ani more, môže svetu dať len šikovných, cieľavedomých, múdrych a vzdelaných ľudí a preto musíme mať kvalitné školstvo a toto musí byť prioritou všetkých nás. Potrebujeme do školstva dotiahnuť elitu, šikovných mladých ľudí, pre ktorých bude učiteľské povolanie naozaj poslaním. A preto som rád, že na Slovensku Teach for Slovakia pôsobí a vaše príbehy, vás, ktorí v ňom účinkujete, sú inšpiráciou nielen pre vašich súčasných a budúcich kolegov, ale najmä pre deti, pre ktoré nie ste len učiteľom, ale mnohokrát, a videl som to osobne a môžem to potvrdiť, priateľom a častokrát aj osobným vzorom. Som podporovateľom vášho programu od jeho začiatku a keďže sa počas 1. roka osvedčil a naozaj v ňom vidím zmysel, urobím všetko preto, aby pokračoval aj naďalej a zároveň na pôde Národnej rady Slovenskej republiky budem dbať na to, aby parlament schvaľoval také zákony, ktoré vám pri realizácii vašich cieľov budú pomáhať a nie klásť polená pod nohy. No a na záver mi dovolte poďakovať sa všetkým, ktorí sa na programe podielali, na čele tu s pánom Boledovičom, ale aj tým, ktorí
toto vaše rozhodnutie obetovať sa podporili. A aj vašim rodičom, že vám to rozhodnutie tolerujú a že vás v tom podporujú. Pretože asi nie vždy je to ľahké presvedčiť vlastných rodičov o tom, čo ste si práve vymysleli a kde na 2 roky idete. A moja vďaka patrí aj tým, ktorí vás v školských kolektívoch prijali, že vás zobrali za svojich a že vám pomáhajú riešiť vaše každodenné problémy. Na v neposlednom rade ďakujem vám novým, ktorí tu dnes stojíte, že ste našli odvahu a chcete pomáhať nášmu školstvu a dúfam, že vám vaše odhodlanie vydrží a o 2 roky si poviete, že vaša účasť v tomto projekte bola tým najlepším rozhodnutím, aké ste v živote mohli urobiť. A ja vám všetkým držím palce a teším sa na skoré stretnutia s vami priamo vo vašich školách, do ktorých pôjdete. Všetko dobré. Musím povedať, že už len tých pár minút, čo sme strávili tu v diskusiách, ma presvedčili o tom, že aj noví účastníci projektu sú naozaj nabití energiou. Naozaj vidno, že je tu energia veci meniť, že nechýba chuť ísť do častokrát zložitých lokalít, lebo také ste si vybrali, tak ste si tento projekt poňali na začiatok a myslím si, že to bolo dobré rozhodnutie. Treba ukázať, že mladí ľudia presne sa vedia popasovať s problémami a že vedia ísť tam, kde to práve nie je ľahké a že sa neboja takýchto víziev. Samozrejme, čo sa týka budúcnosti školstva, aby som odpovedal na niektoré z tých otázok, ktoré som tu stačil takto dostať. Tá budúcnosť predovšetkým je v tom, že budeme musieť vytvoriť lepšiu koncepciu školstva, že sa budeme musieť naprieč politickým spektrom rozhodnúť, aké školstvo chceme mať a budeme musieť vytýčiť, aké kroky budeme musieť podniknúť, aby sme k tomu nejakému modelu o pár rokov aj naozaj dospeli. My pôjdeme za vami, a teda my za vami budeme chodiť. Ja osobne, moji kolegovia, budeme chcieť vedieť, aké sú vaše skúsenosti, čím môžete vy prispieť do tvorby aj našich nových koncepcií, ale budeme chcieť práve to, aby ste nám dodali tie pekné príbehy, ako už povedal pán predseda Národnej rady, čo vlastne môžu mladí ľudia v školstve, keď im nechýba chuť, čo môžu meniť. To je veľmi dôležité a to od vás budeme naozaj v prvom rade chcieť. Či už to bude osobný príbeh, či už to bude len tá vizualizácia, že naozaj stojíte plný energie pred triedou detí, že sa ich nebojíte, ja by som sa niekedy až bál, a že naozaj viete reagovať na všetky tie situácie, ktoré život prináša, a tie sú mimoriadne rôznorodé v triedách, a opäť, že viete inšpirovať tým, ako sa s tými situáciami vyrovnávate. Dámy, páni, hostia, asi hovoriť o školstve tu pred vami asi to možno ani nie je, tak by som povedal, nie že dôležité, ale vy, ktorí tu sedíte, to školstvo si uvedomujete možno 1000-krát lepšie ako mnohí iní. A preto ja vždy rád hovorím o tom, že školstvo, to, aké máme školstvo, tak to bude vyzerať naša krajina. Presne tak bude vyzerať naša krajina za 10, za 20 rokov, pretože tí, ktorí sedia v laviciach, tak to budú tí, ktorí raz budú predsedom Národnej rady, ministrom školstva, alebo aj prezidentom. A školstvo, a to asi sa zhodneme všetci, to nie sú len tablety, notebooky, ale sú to ľudia. Sú to tí učitelia. Sú to tí, ktorí majú možnosti a môžu ovplyvniť životy stoviek detí. Vidím, že sa tu na mňa usmieva moja priateľka Žanet Maziniová a keď som sa s ňou prvýkrát stretol a rozprávala mi svoj príbeh, ako vyrastala v rómskej osade, kde jej potkany okusovali nechty. A potom skončila vysokú školu a stala sa z nej jedna fantastická, úžasná osobnosť. A keď som sa jej pýtal, čo to bolo, čo ťa tak dostalo z tej osady, z toho, aby z teba vyrastol takýto fantastický, úžasný človek, tak povedala, bola to učiteľka. Bola to učiteľka, ktorá sa mi v určitom okamihu začala venovať, ktorá pochopila, že tu mám možnosť, že mám chuť a dala mi tú šancu a jej vďačím za to, že sa môj život tak zásadne zmenil. A to je to úžasné, čo učiteľ môže. Keď som prvýkrát počul o programe
Teach for America, to bolo asi pred 5 rokmi alebo 6, keď som sa o tom dočítal, aký je to fantasticky vymyslený projekt, tak som si povedal, wow, to by bolo dobré, keby to tak raz mohlo byť aj u nás, v našej krajine. A zrazu o nejaké obdobie pred rokom bolo koľko prvých sme privítali v paláci, prvých 15 sme privítali v paláci, dnes tu máme ďalších 10 a projekt zrazu beží. Pravda, že ešte len v začiatku potrebuje veľa energie, ale sú to práve tí, ktorí sa do tohoto projektu dali a s podporou riaditeľov sa na túto cestu vydali. Keď som bol pozrieť tých, ktorí učia, keď sme sedeli v Poprade v Spišskej Sobote v domčeku a sme diskutovali o tom, ako sa im darí, keď som bol v Levoči ich pozrieť a dali sme si večeru a filozofovali sme o tom, nie je to jednoduché. Je to ťažké. Ale práve veci, ktoré sú ťažké, z vás dokážu spraviť skutočných lídrov a mnohokrát to takéto známe, že čo nás nezabije, nás posilní, tak práve na tých, ktorých tam vidím vzadu a takto roztrosených, ako tu sedia, tak myslím, že s nimi ste mali možnosť rozprávať a aj za ten rok myslím si, že sa z nich stali iní a podstatne lepší ľudia. Takže sme na vás pyšní, že ste sa na tento boj dali. Držíme vám prsty. Ja som veľmi rád, že tento projekt má takúto veľkú podporu predsedu Národnej rady, aj ministra školstva a osobne som veľmi rád a rád pripomínam na mnohých mojich vystúpeniach, že toto sú ľudia, ktorým skutočne na školstve záleží. Ja som veľmi rád, že tomuto školstvu dávajú takýto dôraz a pokiaľ sa dá, ako prezident vždy rád v tomto smere pomôže. Takže vďaka organizátorom, vďaka sponzorom a hlavne vám držím prsty. Všetko dobré. Včera mi písala zakladateľka Teach for France, s ktorou som sedel na úplne prvom stretnutí podnikateľov, ktorí rozbiehali programy, ako Wendy hovorila, dnes už v 36 krajinách. A v Teach for France program nefunguje. Napriek tomu, že v rovnaký deň, 4 roky dozadu, sme boli na tom kick-off stretnutí a ona mi písala, že stále to ešte nemá, ale že hádam, ďalší rok by to už mohlo fungovať. V čom je ten rozdiel medzi Slovenskom a Francúzskom? No, rozdiely sú mnohé, ale jedna je úplne kľúčová, to je osoba ministra školstva. Tá osoba z Francúzska mi totiž písala, už 3. rok sa mi nedarí získať podporu ministerstva školstva a samozrejme, my nemôžeme byť nejaká pirátska aktivita, ktorá by to bez podpory ministerstva školstva si tu začala niečo bokom fidlikať. Takže ona naozaj ten program, pre deti vo Francúzsku tento program nemajú len preto, že na ministerstve nebola tá vôľa a ochota sa do niečoho takéhoto pustiť. Ja som sa preto veľmi potešil, keď tie 4 roky dozadu sa mi podarilo získať podporu pána Čaploviča, tejšieho ministra, a priznám sa, že jeden z najhorších dní môjho života bol rok a pol dozadu, keď teda bol vymenovaný pán Pellegrini, ale nie preto, že by som mal niečo proti nemu, ale že ma oblial studený pot, že sme vedeli, že podporu ministra máme a teraz tam prichádza niekto nový, ktorého som ja samozrejme nepoznal a mohlo to skončiť akokoľvek a mohlo to skončiť aj tak ako v tom Francúzsku, že by sme si dneska písali z toho Francúzsku. Ani u nás to ešte nefunguje, tiež ešte nemám podporu ministra, takže ja sa veľmi teším, že u nás ten scenár, ktorý bol v tom čase závislý na jednej osobe, sa udial tým pozitívnym smerom a veľmi sa teším, že aj pán Draxler v tejto tradícii pokračuje a mám tu česť ho medzi nami privítať a poprosiť o príhovor. Vážený pán prezident, vážený pán predseda Národnej rady, dámy a páni, účastníci projektu Teach for Slovakia, budem hovoriť veľmi krátko a chcem sa predovšetkým poďakovať ešte raz všetkým, ktorí sa na tomto projekte podieľajú, ktorí ukazujú ostatným cestu. A chcem sa poďakovať aj preto, že, ako to už odznelo, nie každá krajina má takýto projekt a dúfam, že my sme určitým svetlom aj to v regióne, že minimálne pre krajinu pre ten región V4 sme určitým príkladom a aj dnes ukazujeme, že sa veci dajú takto robiť, že sa dá krásne pracovať s deťmi, ktoré vám potom prinesú radosť v podobe takýchto krásnych vystúpení. Takže ešte raz chcem poďakovať všetkým, ktorí sa na tomto projekte zúčastňujú. Predovšetkým vám, ktorí idete do škôl, ktorí ste si možno pred pár rokmi predstavovali, že budete ekonómovia, doktori, inžinieri a neviem čo ešte. A pravdepodobne budete, ale medzi tým si vyskúšate ešte dráhu pedagógov, ktorá je náročná, že to spoznáte na vlastnej koži.
A za to vám ešte raz všetkým ďakujem za ministerstvo školstva, ďakujem vám aj ja osobne. A tak, ako som už to povedal v tom ušom kruhu, kde sme sa stretli pred chvíľou, teším sa predovšetkým na tie stretnutia, ktoré priamo na škole budeme mať. Teším sa, že uvidím ešte viac takých iskier v očiach vašich detí, ktoré nás vedia takto krásne zabaviť. Ďakujem ešte raz.